Ahojte priatelia, dnes vás chcem poriadne zaujať. Predstavte si, kúpil som lacný Ford Fiesta z roku 2005 len za 100 eur. Áno, počuli ste správne, to nie je vtip. Malý červený bojovník, ktorý stále jazdí a má charakter. Pod kapotou 51 kW, teda asi 69 koní. Nie je to Formula 1, ale ide a nesťažuje sa. Manuálna prevodovka, takže treba trochu pracovať rukami, ale pocit skutočného šoférovania je zaručený. Palivo, benzín. Spotreba príjemne prekvapí, peňaženka teda neplače. Vo vnútri klasika. Jednoduchý, ale útulný interiér, trochu opotrebovaný, no s dušou. Táto Fiesta je ako starý priateľ. Nie dokonalý, ale spoľahlivý. Ďakujem za sledovanie. Ak máte radi takéto dobrodružstvá na kolesách, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber. Uvidíme sa na ceste.